Nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jednotu svetu. A vedia už na svoju církev rozšírenú po celom svete a vedia ju dokonale láske. Jednote s našim pápežom Benediktom a s našim biskupom Williamom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v ráni na vzkriesení, na všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovol im uvidieť svetlo tvojej tváre. Prosím ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na našom živote, spoločenstve so svetou Bohorodičkou Pannu Máriu, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorí si mal od veku zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze tvojho syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš ty, Bože Otče,